Čus ľudia, tu je ProGamer a dneska tu je z hry Clash of Clans. Znova je to tu. Ideme si dať nejakých pár útokov, aj keď nemám bonusy, ale čo už. Tak toto bude ísť dole. Bum, bum. Vlastne bum, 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 bum. Je troll dedina, toto. Švíham to, kde chcem. Kde chceš, to švíhaj. A to je moja taktika hrania. Kde taký kratunký part. Alebo čo sa to bude, nič vlastne. A čo to kodilo? A nič. Nevadí. Že nakoniec 58%, dúfam, že doma Viktory. Neviem, ešte. Tak poviem rád. To je level 64. Tam malo som čakal. Takže, počkajte, chcem sa niečo kúknúť. Nemá to ešte. A má. 3. Fajný. A Viktory. Takže, čo som vám tu ešte ukázal? Ešte tam tu na hlavnej. No. Takže. Tuto. No, skoro. Bombry, poďte na vec. Jeden. Tuto. Krása. Toto je všetko. Bum, bum. Krása. Krásne, krásne, krásne. Kebyže je problém so zvukom, tak mi to dneska nejako blbne. Pokúsim sa opraviť do ďalšieho partu, ale fakt neviem. Neviem, ľudia. Začalo mi to blbnúť a ako dá sa povedať, že už to fakt sa akorát zbláznilo, lebo neviem vlastne čo je s tým. Zvuk začína blbnúť a začína na tom všetko blbnúť, takže neviem, asi niekomu napíšem, že či nevie náhodou o niečom, že by to vedel. Nič. Tak. Nič, to bola moja mama. Dúfam, že sa to nepočuje, lebo povedal, že mám spať spať, ale má to tichšie, takže bude fakt asi 11 hodín. Ten výzor to celé zabil. Ste pekný ľud. No, musím napísať. Dám si Aram. Vlastne, máte sa s tým štvať. Brawlingy si dám. Train. S týmto prvým sa mi najlepšie trénuje. Neviem prečo. Ale proste sa mi s tým najlepšie. Všetko mám na maxe. Všetko na maxe. Už pomaličky. Jaký research? Keď tu nič nemám. Vlastne som zabudol na brewingy. Ako niekto dokáže zabudnúť na brewingy? Nechápem. Taký trotel. No. Každopádne tuto za chvíľku budeme končiť. A vlastne
Máme jedného buildera k dispozícii. Vôli mortar môžeme. No tak tu, vieš čo? Idem stavať ďalší mortar, alebo toto. To som síce novú builderhelku, ale to počkám. Či si na to než rebra. Potom budeme mal skladov. No každopádne toto dať na 3, to je môj hlavný cieľ možno. Dať nám na 2 minimálne. A ja si myslím, že pre tento part by to bol celkom aj dosť. Hej, celkom aj dosť. Ak sa vám páčilo, nezabudnite like, po prípade odber a budem sa pri vás tešiť na ďalšie video a zatiaľ čauko, čau.